tentokrát to bude prvý diel z hry Minecraft. A kvôli čomu? Lebo si dáme ďalší svet z Minecraftu. Dajte like, zbera sonček a dúfam, že sa vám bude páčiť dnešné video z Minecraftu a ideme na to. Môžeme sa pustiť do toho. Toto je dosť krátke intro a prepačte za reklamu, za reč. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento diel z hry Minecraft. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dajte like, odber a sonček a uvidím, či budete chcieť mi dať odber podľa tohoto videa. Tak musí sa to načítať ten svet. Tak, konečne sa načítava ten svet v Minecrafte. Tak, dúfam, že sa vám páči dnešné video z hry Minecraft. Počkajte so mňou, keď sa načíta tento svet. Tak, prepáčte, že to mám tak nahlas. Dnes dám potichu. Tak, kde mám moju izbu, tak tento svet som dlho nehral. A to je tiež význam tohoto točenia hry Minecraft. Prečo to točím? Prečo vlastne točím Minecraft? Lebo je to moja obľúbená hra. Tento Minecraft. Takže tak. Pýtate sa ma, prečo točím každým dňom krátke videá. Aby som to stihol upnúť na ten YouTube. A tu by som sa rozlúčil. To je všetko z tohoto videa. Dajte like, odber a sonček a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj. Tentokrát to bude prvý diel z hry Minecraft. A kvôli čomu? Lebo si dáme ďalší svet z Minecraftu. Dajte like, zbera sonček a dúfam, že sa vám bude páčiť dnešné video z Minecraftu a ideme na to. Môžeme sa pustiť do toho. Toto je dosť krátke intro a prepačte za reklamu, za reč. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento diel z hry Minecraft. Dúfam, že sa vám bude páčiť. Dajte like, odber a sonček a uvidím, či budete chcieť mi dať odber podľa tohoto videa. Tak musí sa to načítať ten svet. Tak, konečne sa načítava ten svet v Minecrafte. Tak, dúfam, že sa vám páči dnešné video z hry Minecraft. Počkajte so mňou, keď sa načíta tento svet. Tak, prepáčte, že to mám tak nahlas. Dnes dám potichu. Tak, kde mám moju izbu, tak tento svet som dlho nehral. A to je tiež význam tohoto točenia hry Minecraft. Prečo to točím? Prečo vlastne točím Minecraft? Lebo je to moja obľúbená hra. Tento Minecraft. Takže tak. Pýtate sa ma, prečo točím každým dňom krátke videá. Aby som to stihol upnúť na ten YouTube. A tu by som sa rozlúčil. To je všetko z tohoto videa. Dajte like, odber a sonček a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj.